Tak pokračujeme v tomto videu. Aha, hej, lebo tu sa to rozpadlo na sklemby. Tu je nejaký učeráčik. A tu na všade sú tie tehly, tak a môžeme vychádzať z tunela. Aspoň vám ho ukážeme, ako vyzerá. A tak to vyzerá tento tunel. Tak je tam zákaz, pozri. To som si nikdy nevšimol. Ja áno. Ale vieme, že je to na vlastnú bezpečnosť, na vlastné riziko. Tak si musíte dávať strašný pozor. Ja vypínam baterku. Zatiaľ. A tamto už je hlavná cesta, takže tunel budete ľahko vidieť z hlavnej cesty. Tam vidíte môjho ocina. A práve že tu pri tomto sa buď chyťte dosky, alebo si dávajte nejak pozor, aby ste nespadli. Vlastne berte si buď vodotesné baterky, alebo také na potápanie. Tu najdu kamiony a takto, tu nám máte cestu, tu nám máte tunel. Vlastne to je také odpočívadlo. Ja sa s vami lúčim a odberajte, lajkujte a dajte aj nejaký komentár a ja sa s vami lúčim. Čau!